A budem rád, keď mi dáte like, odbila zvonecok, tak. No toto je už druhé, v minulom videu sme si nafilmili tých 24 kusov, všetko to tu a teraz vidíte, aj questy sme všetky splnili. A toto je nové video, tosím to hned pár sekúnd potom, ja som na to video, tak som zase to si dalšie, lebo proste ja som taký nedoskal, jak sem, proste. No tak, tu na... A prvom sa mi nechce zapnúť to 2v2. No počkaj, tak, hop, dúfam, že tak. A všetko ste videli v tom minulom videu, takhle, keď ste ho nevideli, no tak vypnite toto video, chodte na môj kanál a kliknete tam na video, ktoré je za týmto a si ho pozrite a potom raz toto. Dobre, takže dúfam, že budú mať silných protivníkov, jak z minulom videu. Dobre, takže OK, mám sa psíhne zjať, takže to je dobre, to je veľmi dobre. Jaký má to? Teba filganú. Z minulom videu som najviac používal bokovnicu. Proste ja ona licho zabíja. To poznáte tí, ktorí ste videli minulé video. No ja som to pekne prehodil. Pekne ďaleko som to stelil. Sveni veľmi dobre. Hop. Hop, no tak on do mňa pekne stiela. Dobre, jeho teammate avkuje, takže ho môžem zabiť. Dobre. A teraz musím iba jeho. So s bokovnicou není nic taské. Hop. Hop. Je easy. Proste 16 hapok, dobre. Ale v minulom videu som mal aj 10 hapok. Ja som zabil typka, keď mal... A mi ostalo 10 hapok. No, jeho teammate nemá Wi-Fi. Tak jak môj z minulom videu, keď ste ho nevideli, no tak jak som hovoril. Choďte sa pozrieť. A to je pre nás zase dobre, lebo chcem aj splniť questy. A 15 kadhov si teda zabijem maximálne 4 kadhov, môžem iba zabiť. Takže budem mať 5 kg tam hotových. Potom ďalších 5 a ďalších. Dobre, takže ste 2 hry a 5 kad musím zabiť protivníka, OK. No teraz to zatiaľ tak ide, vyzerá, že ho zabijem 5 krát. Tak. Pistolku, tak. Haló, my chceme bojovať, ja chcem bojovať a nepísať si tu na... Kamo, môžem sa prestať hýbať? Ja osakávam, že sa prestane hýbať. No tak, no dobre, bol nahitovaný na strasti, OK. No tak to viem, že vyhajem už, lebo keď nemá teammate, tak to už prehaje. Takže pekne motorovku. Počkej on tu a... Jak, smajlík a potom slovenská vajka. Jak slovenská, že si Slovák, chceš nám povedať, že si zo Slovenska, alebo že si sme my zo Slovenska, no ja som zo Slovenska, ale neviem, to tak, neviem, ok, som si myslel, on nemá Wi-Fi, tak sme vyhali. Ale písal som 1 kill. Kуда, jaj. A z tomto videu predpokladám, že získam LPG. No neviem povedať nejaké písmenka, tak asi preto mi neudete rozumieť nejaké slova. Co hovorím. A vlastne pozrite moje soltine z videa, tak, lebo na videách mám, no, dnes to zjadnutý, takže by som bol rád, keby by ste ste vlastne pozreli moje videá, dnes solty aj solty aj videá, ale nejaké aj videá, tak. No takže, Ladiano sa chodí stamať, každý chodí stamať veľmi rád. Oni vyhajú asi, keď hajú na posledasi.
aby som natočil video z môjho notebooku, iba že mám natasám na mobile, no, tak a ja nemám normálnu kameru, takže jediné, jak by som mohol natásať, nemôžem natásať na notebooku, lebo to by som mal mobil by mi ho nesodlúzalo, aby nebolo veľmi vidno a takže by som potreboval normálnu kameru. Ale takže nemôžem natočiť na notebooku, kde sa mi hraje lepšie preto, lebo ovládam mám pripojený ku notebooku a jak ho mám pripojeného, tak viete, na ovládači sa hraje dobe, to už som jak sa hraje dobe, no tak som iba postrehal na ovládači, ja som si tam pozískal veci a som sa teda popasoval. No tak tu ma veľmi kily nedostanem, tak zjeme 100 kg, ale to budem mať skôr smrti. Statistiky. Demis som dal 110 najmenej, áno, lebo tu na celý sa zomielam, tak je mi jasné, že som dal najmenší demis. Aj teraz som zase dal dosť veľký. No a som znovu na to sám, jak môj teammate. A on ma zabije s lukami. Ja proste som dobíha z Rivals veľmi. Aj keď mám takéto zbané, no tak stále som veľmi dobrý. Tak, keby by tu išiel, so asi pôjdu tu na obidvaja. Prvo som stal pri tom granátu, ja som si ho nesimol, toho granátu tam. Ja dneska budem hľadať asi teraz dlhšie. Budem hať teskátko, alebo budem hať dlhšie a to dlhšie myslím nejak tak, jak minulé video. A minulé video dlho bolo tak 14 alebo 15 minút. Tak zatiaľ to vyzerá, že môj teammate ho nezabije. Kamo. Aby som si vás kopy dal za Fender, keď chcete, ale neviem, ak sa voláte. A keby som vás mal, tak si s vami kľudne zahrajem Rivals. Iba poviem, že mám skoro všetkých Fendov. Full Fendov, že mám skoro 200, tak. Toto. Nebo sa si hlasoval pre toto. Takže z minulého videu som tu vám pozeral hlavne tieto zbaný. No zbaný. Tak proste som tu vám pozeral tieto hlavne, lebo tie som najlepšie využíval. LPG je fakt dobre, takže som si na neho pekne nasetil na notebooku. Tak, multvi, dobre, tam musím poskám si. Keď je tento hrano, tak si poskajte, lebo on po chvíľke zmizne. I tak, jak to ten oheň po chvíľke zmizne, tento veľký. Čo sa stalo? Dobre, bye. Dobre, ja si nechávam tie zbane, ktoré mám teraz. A znovu, tento oheň po chvíľke zmizne, takže to je iba na pár sekúnd. Neviem presne koľko, ale viem, že na pár. Kamo, ne, ja túto taktiku neznasám. To musíte mať LPG, sa s tým LPG odpalíte sa pod seba, jak sa vystrelíte, tak musíte s kosou urobiť ten tik, aby ste sa posunuli dopredu. Jak sa posuniete dopredu, tak sa možno posunete na tam a môžete vyliezť dole a stamať. Keď máte snajperku, no tak zoberete, namilíte, vystrelíte a bum, multi. Takže iba dvakrát vystrielite, no musíte sa trafiť. Dobre, jedno si nechám, keby tam znovu chcel ísť typek. Už som myslel, že idú na... Dobre, takže tam má so snajperkou a tu ide na nás. No, dúfam, že ma... Dobre, zabil som ho, okej, dobre. Dobre, takže toto video teď bude nejaké také, jak tamto. Vop. Dobre, nestihol ma zabiť. Ne, kamo, ono sa toho dozlo tu na dole. Ne, jak? Aha, on asi vystrel. Okej, tak viem jak.
Dobre, už sa to nechce. Skôr naozaj nechajme na oba. Zase by som dal iba Y a bum. Hodil granát. Ja keď som vyskosil, no tak on ma mohol. Ajaj. V podstate, ale toto je dobre. Snajpel. No, snajpelík taký. Snajpel aj nesnajpel. Potýnam mne a tomu teammateovi, ktorý teraz so mnou haje. Ja som sakal, že tu bude. Ale on tu není. Ja som tu mám pekne. Tu je, ja som tam, nevidel, že tu je. Nevidel som ho, keď som tu skakal. Ja som podstate tam chcel iba skosiť. Toto video bude asi trošku dlhšie, lebo už ho natáčam 11 minút práve teraz. Tak. No, teraz. Ja som aj pozeral na to. Dobre, takže vyskúšam hodiť felu do tohoto tuna. No, neviem, že sa to volá fela, alebo jak sa to volá, lebo ja sa veľmi z takýchto iných zbaní nevyznám. Dobre, takže on je pod nás. Pod nami. Takže pekné tuna. Vystrelím a pekne tam. Tak dobre, tak on je tuna. Tak on je pekné. Come on. Ach jaj. Peso ide na mňa. No obidva na mobil a tento má vesý level. Peso ide napľú na mňa, ne na ho. No toto bude mať asi 20 minút. Lebo Peso si sa smykol. Peso si dal smyk. Peso, keď si ukají mapy. Neviem. Ja chcem, aby ten druhý typek mal Wi-Fi, aby tu ja furt chodil, išiel domov jej zbaný. Jo si vôbec nesmol, že tam je. Komu peso skases, kvôli tomu má z 10 hapok. Kam miel ísť? Tak tam, kam miel ísť? Peso sa nejde schovať, keď má snajpelku. A tak, ja chcem mať lepších teammateov. Keď ste niekto dobí z live, no tak prosím napíšte mi. No tak mi napíšte meno, jak mi napíšete meno, no tak dotka tomu budem vedieť, jak sa voláte. Pýtam si vás a môžeme si spolu zahať. Niekto aspoň jedného chcem mať, aspoň jednoho dobrého. Iba tých dobých, lebo chcem by som mať iba dobých. Dobre, tak teraz, áno, za multfia, easy. Dobre, už iba 5 kilov, abo teraz ho zabijeme, abo on, no a sme vyhali, ale aj on nás. Poskaj to, on má stýli body. Dobre, jak vždy ide stuna, ja som to sakal. Cháne, ak sa ti ubelajú hapka, easy, zabil som tá. Easy, yes. A ideme si na záver videa kúpiť LPG. Abo si mám nasvetiť na snajpelku ktorá tu je za 75. Ale ja nechcem snajpelku. Aj keď dáva na jeden, ale chcem LPG. Yes! Jej! Mám LPG. Dobre, to by bolo po toto video. Všetko, bol by som rád, keby ste mi dali like, odbola zvonec.